Túto reláciu vám prinášajú Prestigio, Zásah 7, Giana, G3+, Nuju, Inmedia, Hetrix. Maďarský okruh Hungaroring, ležiaci iba pár kilometrov od mesta Budapešť, poznajú priaznivci motoristického športu po celom svete vďaka seriálu Formula 1. Preteky tejto série sa tu konali iba 2 týždne predtým, ako sem so 6. kolom zavítali motocyklové série, ktoré organizuje slovenská agentúra Slovakia Racing, čiže Alp Adria Road Racing Championship, majstrovstiev Európy Štok 250 a International Motorcycle Race Cup. Preteky, na ktorých sa divákom Hungaroringu predstavilo 120 pretekárov, pochádzajúcich z celkovo 16 krajín, sa konali za nesmierne teplého až tropického počasia, keď ortuť v teplomeroch atakovala 40-ku. Keďže bolo podujatie na Hungaroringu predposledným v sezóne, na trati bolo poriadne rušno a jednotliví pretekári medzi sebou zvádzali naozaj tuhé boje, pričom aj tentoraz na súťažiacich čakala dvojica pretekov. Prezidentom seriálu Alp Adria Road Racing Championship je Talian Luigi Favarato. Ako on vníma organizáciu pretekov pod hlavičkou slovenskej agentúry Slovakia Racing do organizácie medzinárodných pretekov. Nebol som prítomný na všetkých pretekoch, ale tie, čo boli doteraz, boli preteky veľmi dobre zorganizované, pričom aj ich kvalita bola fantastická. Situácia, čo sa týka motošportu, v tejto chvíli veľmi dobrá. A čo si o organizovaní európskych pretekov slovenskou agentúrou myslí riaditeľ pretekov Imrich Puha? Myslím si, že spravili veľký krok v organizovaní a bol to prínos nielen pre Alpe Adriu, ale pre slovenský motocyklový šport a v podstate pre tú strednú Európu. Poďme však k samotným pretekom. V rámci majstrovstiev Európy Štok 250 nás na Hungaroringu čakal zvrat na čele priebežného poradia potom, čo vedúci jazdec seriálu Talian Manuel Torini nedokončil oba preteky. To využil jeho český rival Oliver König, ktorý zase oba preteky vyhral a Manuela Toriho odsunul na druhé miesto priebežného poradia so stratou 21 bodov. Spokojenost velká, jsem rád, že jsem oba 2 dny vyhrál. Manuel Torini, který vede šampionát, tak oba 2 závody chyboval, takže teď jsem vedoucí jezdec šampionátu. Pocit, aké je to stáť na stupňoch víťazov, si po oboch pretekoch užil aj slovenský pretekár Roman Kučera mladší. Mali sme tam v prvom závode technické problémy, ale našťastie nám pomohla červená vlajka a mohli sme sa vrátiť do závodu. Rovnako ako na predchádzajúcom podujatí v Českom Moste, aj tentoraz si alpsko-jadranské víťazstvá v triede 125 GP Moto3 podelili Talian Gabriele Gnani a Nicola Settimo, čo znamená, že Gnani je už len krôčik od svojho ďalšieho titulu šampióna Alp Adrie. Trieda 125 Sport Production už spoznala alpsko-jadranského šampióna pre tento rok. Stal sa ním Talian Andrej Kosmač, ktorému na Hungaroringu stačili aj 2 druhé miesta, ktoré dosiahol za krajanom Daniele Scanetim. Rovnako je rozhodnuté aj o celkovom víťazovi seriálu IMRC, ktorým sa stal český pretekár Radek Lamich, ktorý zvíťazil v sobotných pretekoch. V nedeľu bol rýchlejší Slovák Peter Rauch, ktorého môže mrzieť, že sa nezúčastnil ostatných doterajších podujatí. Tentokrát je to vlastne pre mňa úvod sezóny vzhľadom na to, že túto sezónu som nemohol začať z finančných dôvodov. Dnes som si trošku urobil reparát, lebo včera som mal technický problém, takže ten výsledok bol včera slabý, ale dnes si myslím, že to bolo veľmi dobré a som maximálne šťastný. Majstrom Slovenska sa pre rok 2015 stal Eduard Werner. Napínavý súboj 2 domácich maďarských pretekárov mohli diváci sledovať v triede Superštok 600. David Juhás zvíťazil v oboch pretekoch pred svojim krajanom Allenom Djörfim, pred ktorého sa tak dostal o jediný bod v priebežnom hodnotení Alp Adrie a o titule sa tak rozhodne až na záverečnom podujatí sezóny. Sobotnejší deň sa celkom dobre vydaril. Podarilo sa mi získať pole position a tak som štartoval z prvého miesta. Navyše sa mi podarilo vytvoriť nový traťový rekord v šestovkách.
Vedel som, že Durfee je hneď za mnou a že to bude veľký súboj. Včera som štartoval prvý a Alanovi sa ma nepodarilo predbehnúť, takže sa mi podarilo vyhrať. Dnes som tiež štartoval z prvého miesta, ale počas pretekov sme si niekoľkokrát vymenili pozície, pričom ešte v poslednom kole bol Alan prvý, ale potom urobil malú chybu, vďaka ktorej sa mi podarilo ho predbehnúť a opäť aj dnes vyhrať. Veľmi pekne v oboch pretekoch triedy Superstock 600 zajazdil aj Slovák Tomáš Svitok, ktorý v oboch prípadoch bojoval medzi najrýchlejšími. V sobotu sa však musel uspokojiť so 6. a v nedeľu so 4. miestom absolútneho poradia. Napriek tomu bol Tomáš spokojný, keďže mu patrili 2 druhé miesta v rámci seriálu IMRC. Určite to prinieslo kopu viacej radosti, ale taký malý kúsok mi chýbal do toho 3. miesta. Myslel som si, že to dám, ja som to 2 kola predtým vlastne skúsil. A samozrejme som bol aj tak dlhý, že som vybehol von z trati a potom, keď som vedel, že mám 2-sekundový náskok, už som sa len vrátil a radšej 4. miesto ako žiadne. Už som tú stratu nechcel dobiehať, čo by vzniklo, ale dobre, spokojný. Dneska to bolo fajn. Predsa len pokojnejší spánok môže mať pred posledným podujatím Maďar Jánoš Chrobák, víťaz oboch pretekov na Hungaroringu v triede Supersport Moto2, ktorý zvýšil svoj náskok na čele priebežného poradia Alp Adria a navyše už má s predstihom vo vrecku celkové víťazstvo v seriáli IMRC. Bolo to dobré, tento víkend ma veľmi potešil, všetko dopadlo presne podľa plánov. Aj včera, aj dnes som skončil ako víťaz, pričom dnes to bolo trochu vzrušujúcejšie ako včera. Víkend na Hungaroringu hodnotím ako veľmi dobrý. V triede Superstock 1000 sa o absolútne prvé víťazstvo slovenského jazdca v rámci alpsko-jadranského šampionátu postaral v sobotu Jaroslav Černý, ktorý do tejto triedy práve pred Hungaroringom prestúpil so superbajkou. Bola to vlastne požiadavka nejakého sponzora nášho, takže my sme vlastne tento rok mali ambície superbajky s tým, že by sme v priebehu sezóny prešli na superbike, ale štartovali sme so štokovou motorku, tak teraz sme to skúsili takto. V nedeľu zvíťazil český pretekár Michal Prášek, ktorý sa stal najväčším kandidátom na celkové alpsko-jadranské prvenstvo. Trošku ma to mrzí, že to dneska nevyšlo, včera to vyšlo perfektne, dneska nám trošku chýbalo, je strašne teplo na tú našu motorku, ale ja som spokojný, myslím, že takto to vôbec neurobili sme hanbu a ideme ďalej na Slovakia Ring, tam to musí byť ešte trošku lepšie. Včera trošku jsem to nedomyslel, protože Jaro jel fakt pěkně, já jsem na celý závod za ním a hlavně motorka se přehřívala v těchto teplotách. Takže to byl problém a chystal jsem si to na poslední kolo, ale dojeli jsme pomalejší, tím pádem nebyla možnost už ho předjet a nechtěl jsem to předjet tak, aby jsme oba spadli. Takže jsem říkal druhý místo, dobrý. A dneska jsem zvolil takovou taktiku, že jsem za ním jel, ale zase motorka se nešla přehřívat, říkám, musím před něj, protože jinak bych ten motor udělal, takže tím pádem jsem šel před něj. V rámci hodnotenia seriálu IMRC vybojovali víťazstvá Bulhár Krasen Kanchev a Poliak Marek Skopek, ktorý sa zároveň už stal aj celkovým víťazom seriálu. V sobotných pretekoch triedy Superbike zvíťazil český jazdec Lukáš Pešek pred Rakúšanom Rolandom Rešom, suverénom tohtoročného alpsko-jadranského šampionátu. V rámci IMRC bol prvý Poliak Pavel Skopek a staronovým majstrom Slovenska sa stal Vladimír Ruža, ktorého sme zastihli tesne pred štartom do druhých pretekov. Je toho dosť fakt na tej motorke, keď z tej motorky sála tých 100 stupňov ešte do mňa, tak uvidíme. Skrátili nám o jeden závod, o jedno kolo závod, tak bude to určite lepšie ako včera. Aký je pre Vlada Ružu Hungaroring? Tento okruh mám rád, je to taká technická trať, ktorá mi vyhovuje a rád sa sem vraciam, takže mám ho rád určite. Motoristický šport prináša vo väčšine prípadov jeho priaznivcom veľkú radosť. Žiaľ, sem tam prinesie aj smutné momenty. A práve v závere celého víkendu prišiel na Hungaroringu už spomínaný smutný okamih. Na začiatku nedeľných pretekov superbajkov prišlo už v prvej zákrute okruhu Hungaroring k hromadnej kolízii, pri ktorej vyhasol život 45-ročného slovinského pretekára Berta Camleka, bývalého alpsko-jadranského šampióna, ktorý sa chcel na poslednom podujatí v septembri na Slovakia Ringu rozlúčiť so svojou úspešnou kariérou. Žiaľ, osud rozhodol inak. Česť jeho pamiatke. Organizátori po tejto smutnej udalosti zostatok programu z pochopiteľných príčin ihneď zrušili.
Túto reláciu vám priniesli Prestigio, Zásah 7, Giana, G3+, New You, Inmedia, Hetrix,